No poď, ideme na to. Jednoručky miniband, stoličku nepotrebujem, buď dobrý, hen také kliky. Dobre. No a toto je akože pauza a v tej pauze ti ukazuje, že čo budeme robiť. Dobre. Takže začneme vlastne iba takýmto skippingom. Takýto. Sústredíme sa na plynulosť a pravidelné dýchanie. Pamätajte, aktívna práca rúk podporuje koordináciu a rovnováhu počas celého cvičenia. Tuto som, to je druhá séria, takže tuto som ešte takých plus 8 kg. Aha. Plus 8, vieš, a je vlastne tá jednotka začína, že vlastne, alebo tu som možno poľa plus, no určite plus 8. Vidíš, tu je vlastne časovač, ktorý ťa spúšťa, teraz bude mať 5 sekundovú pauzu a toto vlastne ti ukazuje, že ideme takto, vieš, iba takýto. Takýto. Dobre. Skate step. Takto. Dobre, takto. Áno. Tak. Tak. Aha. A je to vlastne... Vždy taký, že nádych, tu výdych. Áno, áno. Áno, áno. A to dosť také akože rozcvičovacie cviky, takže pohodka. Ak som to mala s Zuzkou Liškovou, tak som jej hneď dala 3. sériu, tak sa tu zadýchala. Áno. Tak ku mne si miernejšia, že dvojka. Ale tak zase... Tak, a teraz robíme takto, že víš, takto, že... Dobre. A pozeraj za ruku. Poď si za tou rukou. Mierne pracujeme v kolenách. Teraz ľavé koleno, áno? Pravé. Áno, takto, presne. Dobre. Presne. Pozerám na ten časovač. Pozerám na časovač, ne? Až tá na to zapípa, dobre. Teraz ideme. Takéto. Jumping jacky, neviem, či to jump. Tak, áno. Tak. Dôležité je správne nastaviť tempo a intenzitu odrazu, aby sme sa vyhli zraneniam a dosiahli optimálne výsledky. Tento cvik sme cvičili s deťmi Áno? pred 5 rokmi počas karantény. Áno? Doma, keď sme boli všetci zavretí, že a pomaly skáčeme. Áno. Už povinne. Od najstaršieho po najmladší. A ideme. Dobre. Zase iba skipping. A toto preto je taká rozcvička, takáto rozcvička, taká kardio, aby sa ti proste tá feková tepová frekvencia išla vyššie, lebo to sú cvičenia na spalovanie, vieš, tréningy. Áno. Chápeš, takže proste, ako bude tam aj nejaké spevňovanie, ale my sa proste musíme dostať na to, aby sa nám to trošku vedel dať hore. A tým, že to v domácom prostredí, tak to vieš iba takýmito, vieš, hopskacími trikmi proste urobiť, vieš, že nevieš, že proste... Výborné úplne. Nejdeš si von zabehať, toto už sme robili, toto vieš, čo bude. To je toto. OK. A dávaš aj tak pozor, aby ako keby sa ti nehýbala, že toto chrbtica alebo niečo, vieš čo myslím, že... O tom, aby si mala spevnené vnútorné brucho. Aha. To je najdôležitejšie, že vlastne toto vnútorné brucho to zatlačí donútra a vieš, aby si nerobila toto, aby si nešiel hore, aby ti nešiel zadok von. Áno. Proste, aby si ho mala zatlačené a to je dôležité. Toto sú ešte také kardiocviky, vieš, že ktoré nie sú proste také, že proste nevieš sa nejako, nevie ti to oblížiť, vieš. Nie je to s veľmi ťažkými váhami. A si trošku aj tú nohu takto, hej? Áno, dobre. Môžeš, ako je to. Dobre. OK. A ideme. A tým, že je to vlastne, není to na počet, ale je to na čas, tak ty si to vieš reguluješ. Presne tak, vieš, že proste ty vieš aj pomalšie, takže ideš asi podľa seba. Nemusíš úplne podľa mňa, hej, že proste. Ale ide o to dodržať ten čas. OK. Toto budeme teraz robiť. Dobre.
Takže berieme toto? Myslím, že jednoručkami to začína, hej? Myslím, že to je vždycky tak, že to vlastne presne vidíš, čo ideš robiť. OK. Toto sú vlastne naše jednoručky. Áno. Krásne vyzerajú. Nie? Ale s tou žinienkou, aj s tými... Nádherné, úplne. Také, vieš, že ani mi nevadí, keď si to tu nabrkať nechám pohodené v obývačke. Že proste ti to, vieš, nejako letí to oko, že nejaké škaredé. Áno. Cvičiace veci. Krásne. A teraz... OK, vypad za. Tak to pozri. Dozadu a výdy hore. Tak. A čím vlastne, keď dáš bližšie k sebe nohu dozadu, tak je to trošku ľahšie, keď ideš dozadu, tak je to ťažšie. Meníme nohu, pauza a meníme nohu. A ja sa tam vlastne snažím aj tým, že nám proste presne občas rozpráva v tých pauzách, že čo a ako robiť. Lebo veľa žien nám píše, že proste nikdy necvičili, vieš? Nikdy nemali trénera. No veď toto. Ale to je taký úžasný pocit, keď sa ženy rozhodnú, že teraz a idem. A taká tá pevnosť tej mysle toho vnútra, že... Okay. Nie je na to, keď môžeme byť proste na seba také hrdé, že... Tak to ja som akože... Mám šiu? Vieš čo, jakú chceš? Alebo zober si tu, možno aj tú vlečiu, jakú len chceš. Pohodička. A iba takto, vidíš, takto. Spevňovanie zadku. Takto iba dole, vidíš, takto, hop. Hop. Môžeš iba k sebe prisúvať, vidíš, že nemusíš za seba tou nohou. Takto, vidíš? Tak. Okay. Ale pod okoliem. Dole. Tak. Aj, to je iné. Tak. Stehienka. Toto je zadok, stehienka. Jasné. Teraz to cítim. Čím ide človek nižšie? OK. Teraz ideme iba dole a trošku brúško. Tak. Pozri, a takto iba si a iba takto priťahuješ k sebe. A vždycky vydýchneš. Priťahujete kolena k dodníku, pričom ruky asistujú v stabilnej polohe na krku. Pri každom pritiahnutí kolien vydýchnite a ich dokončite pomocou. A teraz sa snaž mať kríže úplne prilepené k podložke. Ten spodok chrbtu. Tak, toto je 40 sekundná pauza a toto je naša séria. Super. Dobre. Ale cítite ten rozdiel medzi tou druhou a treťou sériou, že? Či ešte nevidíte akože taký rozdiel? Je to také akože že je to také... Bolo to dynamickejšie. Áno, dynamickejšie, hej. Áno, že tá trojka je taká, hej? Áno, ja si tak vieš, no presne, že tam... Tam už tam začiatok hlavne bol taký, nemusíš ale začiatkom. Áno, presne tak, hej. Ale ja preto chcem aj, s niekým si dám aj tréning z prvej série, že proste chcem, aby to videli, že sú tam tie rozdiely v tom, že vieš? Áno. Ideme jednoručky. Poď. Hore. A dávaj špičku, fajku. Tak. Vidíš? OK, druhá noha. Ako, zatiaľ v pohode? Dobre, fajn. V pohode, hej? Perfektné. Dobre. Tu cítim, že toto není moja dobrá noha. Áno. Ty máš tiež, hej? Že jednu silnejšiu? Tak už viem, že moja ľava je silnejšia. Aj si lepšie drží koordináciu. Aha. Nezabudni špička, fajka. Dobre. Super. Teraz Dobre. máme toto, gumičky. Je jedna silnejšia? Áno, jedna je silnejšia. Tak dám si tú silnejšiu. Ja som vám ľahšie. Dobre.
OK. Tak. A tie ruky si napríklad, keď si môže aj bok, alebo jak ti to vyhovuje, ale presne ide o to byť takto tu nízko a zadok a stehna. Cítime to. Jasné, táto časť. Áno. A vlastne celý tento plán, vlastne čo je tu tento poloročný plán cvičiaci, robil môj kondičný tréner, s ktorým som vlastne aj trénovala, on ma trénoval vlastne posledných 6 rokov mojej kariéry. Aha. A takže veľký profík, aj hokejistov trénuje tak, takže je to proste úplne, že... A on mi to vlastne vyvinul na mieru. Fakt? Ten plán. Úžasné. Potom sme to vlastne... So Zuzkou sme spojili stravu. Aha. No veď to, že to ide ruka v ruke, že nie iba cvičenie, ale aj strava. To je... Máš taký limit napríklad v rámci večere, že najneskorší čas? Snažím sa do 8 max a keď tak do 7. Lebo ja to najviac cítim, že proste keď sa večer najem, aj keď to nie je niečo zlé, akože vieš, že je to v pohode, vyvážené, tak proste mňa to mnoho menej spaluje. Takže musím proste do 7 a potom sa snažím raniekovať až o tej 11. Chápem. Vieš, že proste, a teraz pôjdeme iné nové cvičenia, ale tiež si myslím, že je tam jedna ručka. Pozrieme sa na to, možno nie. To isté? Áno, ešte to isté. Zabudni, špička fajka. Sú vlastne 35-minútové tréningy sú to. Áno, teraz toto. To je vždycky dopredu na tých tréningoch napísané, čo potrebuješ, vieš, aby si to pripravil. Áno, že nech potom už nechodíš. Áno, presne. Vždycky mám v tej apke, tak, áno. Ale keď, hovorím, že keď je pohodnejšie, musíš s rukami, možno si chytiť takto ruky a ideš iba tie stehná a ten zadok. Vlastne tie ruky sú iba taká pomôcka, vieš, aby si chytil rytmus, že aby ti to bolo. Točím sa takto. Dobre. A môže. To púka moje bedro, pardon. Áno. A ja niekedy púkam, než som ticho. Posledný. Ešte neodkladá. No, presne tak. Zajtra budeš mať svalovicu, zajtra budeš mať spokojné. Dobre, dobre. Trošku zadoček. Napíšem ti potom. Čiže toto už ideme štvrtýkrát, áno? Štvrtýkrát, presne. To bude posledný krát. Potom bude zase dlhšia pauza. Potom pôjdeme ešte jedno kolo takých... Dobre. Ja ti hovoríš, že robíš tak pilates, hej?
Ja sa musím hýbať aj pri tom klavíri a tak, vieš, to človek je len taký usedený, zasedený, že či už je niekto za počítačom, je takto za nástrojom, že nie je to sranda. Ja som predtým ako vrcholová športovkyňa, tak veľmi podceňovala domáce cvičenie a mňa k tomu vlastne až donútila situácia s deckami, že presne, vieš, nemáš čas ísť proste dokopy 2 hodiny, tam sa prezliecť, dať si shake, urobiť si toto, cesta. Takže vlastne preto mi tréner urobil to cvičenie na doma, takéto tréningy. Áno. A vlastne takto celé vzniklo, celá tá idea. Vieš, že proste urobiť z toho tú apku. Perfektný nápad. Lebo už keď som vlastne sama na vlastnej koži zistila, že ako to funguje. Áno, to viem veľmi dobre, no, že ako toto funguje pri deťoch. Odísť si niekam, a to nie len, že hodinové niekde cvičenie, alebo polhodinové, ale cesta tam, cesta späť, vieš. Keď teraz mala spí hore, ale aj keď sa mi zobudí, že viem si toto proste pri nej urobiť, keď hocičo, a dokončím ten tréning, vieš, že... OK. No a čo hovoria ženy? Aké máš ohlasy? No tak všetky ženy, ktoré vlastne začali, tak no všetky, jasné, že väčšina, 99%, je proste, že oni sú úplne nadšené z toho, pretože vieš, veľa takýchto rôznych tréningov je, že napríklad je to strašne ťažké sú tie tréningy a oni napríklad buď sa zrania, alebo majú svalovicu a ich to hneď tak odradí od toho, vieš? Áno. A tým, že toto je naozaj program, ktorý vlastne začína na také budovanie toho, ty vlastne so mnou začneš od série 1 až po sériu 4, vlastne pol roka a im to strašne vyhovuje, že proste Dominika, konečne sa cítim, že niečo zvládnem, že niečo dokážem a že proste toto, vieš, a po takej mentálnej stránke, že sú úplne nadšené, že taký program proste sa k takému programu nikdy nedostali, vieš? Áno. Takže, a presne sú tam aj ženy, ktoré nikdy necvičili, ktoré proste, vieš, niektoré ženy sa aj hanbia ísť do fitka. Vieš, to sú také veci, ktoré my ani len nepoznáme. No, úplne tomu rozumiem. Je proste... A toto sú potom budú tie kliky. Toto, čo sme si tu skúšali, som ti hovorila. Áno. Uvidíš, ako budeš. Dobre. Tak, to pôjdeme, počkaj. Takto. A neviem, či to tým začína. Si to bližšie? No, možno aj si bližšie, no. Ale je taká dobrá lepkáva. Áno, to je dobre. A to tam budú potom takéto cvičenia, vidíš? Čiže asi takto, hej? No. Dobre. A čím vlastne pôjdeš bližšie tými nohami, tak to máš ľahšie, vieš, že proste takto, ale keď pôjdeš ďalej, tak máš to, si to sťažuješ, ale ako len chceš. Dobre, tak tento krásny obrázok troška. No, prosím ťa. Takto. Posuň. Aha, počkaj. Nevadí. Nádherný ste tu. Že to je nádherné. Som bola tehotná ešte s kubkom. A ideš podľa svojho tempa. K tomuto by mali byť stoličky, ale ja to vždycky takto doma prispôsobím nejako. Super. A teraz ideme tuto, hneď sa len takto dáme. A pôjdeme. A iba takto, vidíš, budeš iba robiť takto a nohy máš mierne, vidíš, mierne takto vyššie a len takto točíš. Máš spevnený úplne stred tela, brucho spevníš. Aha, len takto. Takto. Áno, že nejde ani o rýchlosť. Presne. Ako to vnímanie proste toho tela. Presne tak. A musíš mať spevnený úplne stred tela. A vždycky vydýchneš túto. Máš nohy hore, dobre. Napnutá si celé telo ako struna. OK, pauza. A pozri, teraz zoberieme si jednoručky. Iba sa postavíš do takéhoto mini podrepu. Tu nie je dôležité byť podrepe, ale aj ideš iba. Dopredu. Bokom, tak. A zase kto chce, môže ísť akože aj rýchlejšie? Jasne, môže ísť aj takto, keď chceš.
To je všetko úplne... Aha, to je väčší záberak. No, ja to je, vieš, to sa dá presne všetko si prispôsobiť. Napríklad niektoré ženy toto vychodia s činkami, keď tam nevládzu, vieš. Niektoré si zoberú ťažšie činky, áno? Jasné. Takže vlastne je to aj veľa o tvojom pocite. Že proste ako sa cítiš. Takto. Takto, spolu. Áno. A teraz iba... Tak. Ale musíš mať spevnené stretele. Aha. Oddychuj si. OK, máme pauzu. Aha. Cítiš? To je zase také iné, teraz sme prešli trošku iné svaly. Áno. Že vlastne to je proste na úplne, každý ten tréning zameraj na to, aby som urobila trochu toho kardia a aby si proste spevnila celé to telo, vieš? Že zatiaľ tým, že je to program na tú redukciu, áno. Napríklad sa nesústredím, že napríklad celý tréning, že napríklad iba na zadok alebo na nohy, ale proste tak na celé to telo. Úplne. Že si vieš, že... No, pohodka. Akože perfektné sú tie cviky. Také akože... Úplne si viem doma predstaviť, ako si ženy, ako sa tešia. Fakt, že yes, že ide to. Fakt. Veľmi dobre zostavené, úplne. Aj toto si robíš vlastne podľa toho, ako vládzeš, ako ideš. Tak, pozor, neprehýbeme sa v páse. Nerovný, pevný stred tela. Natiahnuté brúško. A kto vládze, si môže dať normálne kliky. Ja kliky neznášam. Takže ja si dám tiež ženské kliky. OK, pauza. Dobre. Ideme toto. A môžeme. Čiže hore nohy. Tak, hore nohy a vlastne len... A ženy nám aj posielajú, sa zmerajú predpo. Áno. A nám posielajú proste výsledky, že koľko schudli z prs, z bokov, z pása. Lebo vieš, keď proste dodržiavaš tú stravu a naozaj toto cvičenie, tak proste toto je ako keby taký úplne, že návod, že neviem, čo mám robiť. Tuto je to. Áno. Vieš, že lebo na internete alebo tak máš rôzne, máš tam, vieš sa dostať hociakým informáciám, aj rôznym hoaxom, aj nepravdivým ohľadne cvičenia, vieš, a proste ženy, ktoré sa v tom nevyznajú, nemajú na to si zaplatiť trénera, proste do fitka a je všetko s tým spojené, tak toto je taký úplný návod. OK, brúško. OK, brúško. Tak. Či to bolo toto? Áno, taká fontána. K sebe. Od seba. Sériu ešte dvakrát. Len relaxačné kolo. A ešte dvakrát, dobre. Čiže po 4 krát. Áno, presne 4 krát. A potom už vlastne iba stretching a je to. Áno. A Zuzka už keď sme mali, presne ona, že ešte dvakrát. Áno. Hej. Ale dobre, výborne. Úplne super to je. To nejaký, že presne taký akože úplný, že zabijak, ale je to presne toto už vlastne, keď so mnou trénuješ, tak to už má vlastne 6 týždňov, máš za sebou. Áno. A postupne si vlastne buduješ tú kondičku, vieš, že to je to, čo presne aj veľmi tie ženy chvália, že proste fakt začína sa úplne od, tak ja som tam začínala, bola som plus 15 kg, áno. Takže ja tiež som tam začínala ako vrcholová športovkyňa, ale ako proste mamina 2 detí. To je perfektné, že si do toho išla, fakt. No. To je obrovská inšpirácia pre mnoho žien.
A teba musel niekto nútiť do nejakého športu, alebo vlastne ako to bolo u teba s tým tenisom? Že myslíš tenisom? Bol to nápad rodičov, alebo ty si ho vysnívala? Vieš čo, nie. Ja som robila rôzne, môj tatino bol profesionálny lyžiar. Aha. A on proste bol ten športovec v našej rodine. A mamina je právnička, takže ona presne aj viacej tú školu a to. No ale videli, že proste ma to veľmi baví. Ja som robila gymnastiku, chodila som na plávanie. A takže tie športy ma bavili, ale akože nikdy nemala som nič také, čo by ma že úplne že bavilo. No a potom raz som išla u nás na sídlisku v Piešťanoch, bol taký, že tenisový kemp pre deti. To som mala 8 rokov, náš známy to robil a zavolal ma tam. No a odtedy vlastne som už neprestala hrať tenis. Takže ja som to proste chytila raketu a ja som vtedy vlastne aj plávala, veľmi veľa som chodila každý na plávanie, tréningy. Áno. A presne, keď si povedala, a tam nám trénerka povedala, že no, buď tenis, alebo proste plávanie. Že nedá sa oboje sklbiť už v tomto veku, že tu už proste sa musí začať špecializovať na to, vieš? Áno. No a ja som si proste vybrala samozrejme, že tenis. To ma strašne bavilo, lebo tenis je veľmi špecifický šport tým v tom, že, jak som hovorila predtým, že on je veľmi individuálny. A ja som jedináčik. Tak proste ja som bola zvyknutá na to, vieš čo myslím, že byť taký akože individualista, hej? Takže mňa to proste bavilo, že vlastne čo si ja urobím, že buď iba sama si to pokazím, alebo sama to bude dobre, vieš? Áno, rozumiem. Presne som vždy tak bola proste na to, aj keď som mala vlastne tú kariéru, tak proste aj po zápase ja mám proste takú vlastnosť, že nikdy som ako keby nehľadala výhovorky, ale presne som si hneď vedela proste povedať, že áno, toto som ja pokašľala. A proste, vieš, nehádzala som, že tréner mi to poradil, rozhodcovia ma okašľali, ale že proste vedela som, že ne, je to len moja chyba, ale ja to môžem zmeniť a zapracovať na tom, čo mám zlepšiť. Takže, a tak to mám aj akože v živote. Áno. Proste viem, že... A posledná séria. Áno. No, mňa akože šport strašne veľa toho naučil do života. Tomu verím, no. Aj teraz to tak akože využívame presne aj teraz v tej mojej premene, že proste som myslela, že to bude kratšie trvať, trvalo to dlhšie. Áno. Som že stihnem tak za 10 mesiacov, ale 15 mesiacov som sa s tým mordovala, aj som mala takú akože jednu fázu, že mi to tak zastavilo. Áno. A to sa tiež často ženy pýtajú, že proste Dominika, čo mám vtedy robiť? Je, že vtedy len vydržať. Vydržať. Lebo vieš, tam sa proste všetci opustia a že a teraz je to zlé, a teraz to nejde a tam vlastne už to potom ide takto. Ale keď to presne udržíš tam a nikdy nevieš, ako blízko si toho, už takého toho zlomu, vieš? Je to tak, akože ja som síce hudobníčka, ale je to veľmi podobné. Vieš, že dostaneš noty a ideš úplne od začiatku, že kým prečítaš, kým prečítaš proste tie noty, tam treba tú trpezlivosť a tú cieľvedomosť. To naozaj sa to akože prepája proste v tom, aj do toho športu, že ja som cítila, že mňa to naučil ten klavír, tá hudba, že taká tá precíznosť a že keď niečo chcem dosiahnuť, ísť na súťaž, tak jednoducho je to o mojom tréningu, o mojom seba zapretí, že? Presne tak. No. Presne tak. Takže preto som aj taká, ako keby keď si niekto povie, že ona športuje, alebo čo, že proste viem, prečo to robím, chcem sa dobre cítiť, proste, že nerobím to preto, aby druhí pozerali, že wow, no teda, ale že dôležité je to moje, či zdravie fyzické, alebo duševné, že proste veľmi sa starám akože o svoje mentálne zdravie. To je akože veľmi dôležité. No, keď niekam teraz idem a keď či mám nejaké rozhovory, alebo niečo sa ma pýtajú, že Dominika, že vy ste začali chudnúť, že vy ste chcela, alebo vás do toho niekto, nie že nanútil, alebo že či akože tlaku z okolia a tak. A ja vždy hovorím, že človek to musí chcieť sám zo seba. Určite. Proste musí to chcieť on. Dobre, tak to je akože na nezaplatenie. Alebo že nefunguje výťah, nevadí. Proste idem po schodoch na to 4. poschodie, alebo koľké. Alebo ak som aj teba dneska videla, že z postielku tu prekladáš všetko, vieš, že jednoducho, že cítiš sa dobre vo svojej koži, že není nad to. Jasné. To. A ideme. Tak, a už len stretching, už len pár stretchingových cvičení.
cvičení. A bude to. Yes. To bola jedna séria, že? Tam vždycky toho stretchingu, že? Som nám dala taký lightový tréning, ale dobrý. Tak, akurát, nie? Výborný. Chcela som vás nejako Úplne super. ničiť. Úplne, že... Tieto závery sú úplne najlepšie. Že yes, dali sme to. Aha. Kontrolovane prehneme chrbát a plynulým dýchaním si užívame relaxačné účinky tohto cviku. Takto skôr, že dole. Teraz vlastne poďme od tej opačnej polohy. To je iba takto. Takto. Asi tak sadneš na... V pozícii na štyroch spustíme zadok k petám, ruky vytiahneme čo najďalej dopredu a hlavu zatlačíme medzi ramena. Dýchajme pomaly a pokojne, uvoľníme sa v maximálnej relaxácii. Stenka trošku potiahneme. Začnite s uvoľnením kvadriceps. Tak, to je iba takto, vidíš, úplne iba easy peasy. Tak, dobre, si na to, aby si lepšie udržala stabilitu, vieš, toto máš takto. Tak. Že stojím rovno, hej? Áno, jasné, to je, že stojíš rovno, vidíš, že sa tam kývem, jak one. A tak... Pohodne, mne tiež noha pracuje. Áno, že cítiš. My sme presne s Zuzkou bavili, že veľa určite ľudí tento stretching skipuje, lebo si povedal, že už to nie je dôležité. Áno. Ale ono ti to strašne pomôže na to, aby na druhý deň sa cítil lepšie. Vieš, že na tú svalovicu a proste na to všetko, že už si taký zahriatý a vlastne potom to ešte vystrečuješ. Že není to akože hlúposť. A preto vlastne po každom tréningu tam vždy zaraďujeme, vieš, nie, že iba urobíme tréning, ale proste súčasťou tréningu je ten stretching. Áno. Cítite, ako sa vaše telo pomaly uvoľňuje? To teda ja, Áno. Tréningu má svoj zmysel. tak to pozrieme, iba takto, že vystrčuješ, takto si ich tak a strečuješ si vlastne. Tak, vidíš, na telo si toto rameno. V hornej časti tela je uvoľnenie deltového, šijového a medzilopatkového svalstva. Polohe stoja prekrížime jednu ruku pred telom, uchopíme ju druhou a miernym tlakom k sebe uvoľníme svalstvo ramena. Pohyb zopakujte rovnako aj na druhej strane. OK, a pôjdem na druhú ruku. Tak. Yes! Skvelá práca. Ďakujem. Dúfam, že som ťa moc nezničila, že to bolo také Počkaj, zvládnutelné. úplne si to odhadla. Akože perfektné. Úplne, hej, že tak, Že sme sa mohli troška aj porozprávať Tak, presne tak, je. a porobiť. Takže super, úplne.